Pane Ježišu, keď hľadím na Teba, pribitého na kríži, moje srdce sa zachveje. Uvedomujem si všetko zlé, čo som urobil. Moje hriechy sú ako klince, ktoré ťa držali na dreve bolesti. Odpusť mi, Pane. Ľutujem z celého srdca, že som ťa zranil svojou ľahostajnosťou, pýchou a slabosťou. Nechcem už viac kráčať tmou. Túžim po Tvojom svetle, po Tvojej láske, po Tvojej pravde. Potrebujem ťa, Ježišu. Dotkni sa môjho srdca. Premeň ma zvnútra. Veď ma na cestu pokánia a obrátenia. Verím, že si zomrel aj za mňa z lásky. Nevinne, v tichu utrpenia. A preto kľačím pred Tebou, môj Pane. Amen.